Vítajte v bratislavskej mudrovačke. Dnes mám hostia, pána, ktorý je síce už na dôchodku a 46 rokov bol ručným vodičom a je to veľký fanúšik dopravy a prejdeme sa s ním po rôznych dopravných projektoch, ktoré by mali pomôcť bratislavskému kraju. Pán Štefan Bagota. Ja som kedy veľmi dávno bol ako na nejakej schôdzi ešte s primátorom Ďurkovským a bol tam aj pán Kubovič. Vtedy tieto domy tu ešte neboli na Galváne ulici, ani avión hádam nefungoval, možno už ho plánovali, alebo už mal základy položené. Vtedy som im povedal, že mali by sme pretiahnuť električku ako z Ružinovskej ulice až po letisko cez tento areál a potom podľa toho stavať ako tie domy. Sa dívali na mňa, že či som padol z jahody, jaký blázon by robil ako sem električku. Takže ďakujeme pánu Ďurkovskému a Kubovičovi, že teda vtedy ako tú električku ako zamietli. To, kde teraz stojíme, vlastne tá zelená plocha, to má byť budúce obratisko predĺženia Ružinovskej radiály. To znamená, že práve na tomto mieste má v budúcnosti byť budúca konečná linky do Ružinova. Takisto poďte mi ukázať, ako bude vyzerať vlastne budúci TIOP, kde by mal byť práve ten prestupný terminál z vlakov na električky, respektíve autobusy. Na druhej strane je konečná autobusu 39 a v jeho úrovni má byť ten TIOP. Takže tu kde má byť ten TIOP. Ja osobne si myslím, že keď tu bude ten TIOP postavený a konečnej linky 39, tak musí sem zachádzať aj autobusová linka ako 78 a 67, čiže všetky autobusy musia mať konečnú tu. A autobusové linky by mali prichádzať odkiaľ? Počkajte, tam sú za traťou, tam je konečná. Ako 39, čo ide z mesta, tu sa točí za tými stromami. Áno. A 78 prichádza ako z Rakune a ide ďalej do mesta. A 67 ide z Rakune a tu ako má konečnú. Ale že je logické, že keď tu je TIOP, tak sem dojde aj autobus, tá 78 nabere ľudí a vezme treba z Ružinovskej nemocnice. Takže to je jedna taká základná myšlienka, že už keď má byť TIOP, tak tam má byť všetky tie autobusové linky. 39, 78 a 67. V januári bola taká jednodňová výstava na magistráte na tému, že električka ako pôjde ďalej k TIOPu Ružinov. Má prekonať železnicu po moste, tam ide pri tom dome, tam ide električka, tam má prekonať za tým vysokým napätím má byť most, nadjazd, má prekonať ako železnicu a má sa sem zatočiť a tu má mať konečnú. Pred TIOPom. Tu má mať konečnú. Ja som sa opýtal, tedy na tej výstave bol tam pán Šujan, ako hlavný architekt Bratislavy. Oplatí sa nám robiť ako ten most a sem električkovú trať, keď nevieme, že koľko vlakov ako tam zastaví? Alebo viete, že koľko vlakov tam zastaví na tom TIOPe? Že ja neviem, že koľko vlakov tam železnica zastaví. To je problém železnic, nie náš. Dobre, a ja som potom som sa pýtal tak tým tamtých pánov, že dobre, dáme sem električku, kade pôjde ďalej na letisko. V januári 2025 mi povedali, že nevedia. Šajnu nemáme, že kade pôjde električka ďalej do letiska. Tak ide v lufte až do Pánovstva. Jeden most postavíme, nejakú Musenková dá, že na most, sem do jamy, zase volať na most a tak ďalej. A električka tedy... Čiže nechať vlastne vyvýšenú celý čas a potom až pri Farose vlastne dať na zem. Takú estakádu, ako keby vytvoriť. Áno, takú estakádu. No tu je obrovský problém, že napríklad aj keby sme tú električku, ja som špekuloval, že dokonca nad Hornbachom ako pretiahnuť. Alebo že nechať síce na moste, že by aj sem nejak zahla, ale by išla ako tade. Ale je tu vysoké napätie. A neviem, v akej miere toto vysoké napätie je tu čokoľvek v obke. Aby obišla to vysoké napätie, pôjde tade to hore. Neviem kam ju, no tu by sa ešte zmestila nejakým spôsobom. Nejaký ju sem dostať. Má nosnosť celý ten most. No, tak môže mať vlastný most tá električka. Iná vec, že či tam, to je rýchlosť, to není to náš. Pokiaľ viem, tak tieto dva mosty sú stále ešte neodovzdané, mesto ich nespravuje. To znamená, že patria nejakej, tuším, buď Hornbachu, alebo Ikei.
No a teraz takto tu môže ísť električka hen takto, Áno. buď takto rovno, alebo Áno. keby tam sa nedalo kvôli diaľnici, že už tam začína stúpať, tak trocha ju tak dať ako odchodiť, ale cez diaľnicu. A ja osobne by som tam dal ako most cez diaľnicu, pre chodcov, pre električku a pre cyklistu. A zastávka by bola priamo na moste a tým pádom by ľudia mohli ísť ako z mosta do aviónu alebo do toho skonta. Áno. Čiže Že, keby zliezli vlastne že, dole. že z jednej zastávky, ako síce nad diaľnicou, by to bolo také atraktívne a potom by električka tam po tých cestách sa nejak domotala na letisko. Ja neviem tam komu, aký pozemok patrí, alebo čo sa tam má To sú robiť. súkromné, to patrí všetko tomu Faros. Ale po ceste... Tam sa majú stavať tie sklady, pokiaľ si pamätám. Áno. Ale po ceste by tá električka hada mohla ísť, až taká frekventovaná není. Alebo tam bola, ja neviem, čo je tam, aké možnosti sú, ako, či v rámci cesty, ale si myslím, že je to vždy schodnejšie, než ako tlačiť oko na Ivanskú cestu. Tu na medzi Ikeou a diaľnicou A dalo by sa potiahnuť električka až do Ivanky pri Dunaji? Dalo. Znamená, že teoreticky by mohla byť Ivanka pri Dunaji, letisko, tento most, čo hovoríte, a potom Ružinov a ďalej, hej? Električka sa dá hocikde pritiahnuť. Kedy boli plány, že nie je síce električka, ale rýchlo drahá mala chodiť do Šamorína. To bolo po revolúcii hneď, ale sa to neurobilo. A oni sú tu na vláde potom, ja neviem, že medzi touto diaľnicou a aviónom a ceste parkoviskou ťahať, ale aj tak musí prejsť cez tú diaľnicu. A tu nám narobí menej galiby, ja si myslím. No, ja neviem ani, jak by išla pozad, keby to tam celé vôbec prešla. Keby aj išla, že po zemi... Musela byť veľmi vysoko, by musela ísť. Netuším. A mohlo by to buď veľmi vysoko, ako hovoríte, alebo bolo by to krížovalo niečo. Neviem si to predstaviť. A druhá vec je, že už keď tu má byť tak potom ja by som navrhoval to, že aj tie linky, čo teraz skončia pri avióne a idú okolo aviónu, čiže 63, 65, 69 a 96, nech idú sem. To znamená, že by sa presunuli od aviónu. Tá konečná by bola tu na. Pri tom Tiope. Tu je 69, ide okolo, tak môže sem zájsť a odviesť ľudí do Parosu. Napríklad tu vystúpi ten cestujúci z toho vlaku, idúci z Dunajskej Stredy, nastúpi na 65 a tá ho odveze ako na Bajnovskú ulicu. Je vidieť, že veľa ľudí tu chodí teraz cez železnicu krížom na čierno. Tu ich zabíjame asi najviacej v Bratislave. Koľko ľudí už zomrelo? To neviem, nemám tú štatistiku, ale najviac potom ďalších najviac sa ešte zabíja ako tam v tom Lamackom záreze, tam kde je ten diaľničný odchod. Neviem, kade tam chodia tí ľudia, alebo či si to samovrahovia, a tam sa veľmi veľa stráža. Tu a v tom Lamači. Aj keď možno iný dôvod je, že prečo idú ľudia ako Lamači, ako cez trať a prečo tu na. Tak pozrite, ono to je najkratšia trasa, ja som to minule aj stopoval. Keď si to struhnete takto rýchlo, máte to do pár minút, pokiaľ by ste išli celé toto dookola, prišli sem, tak to máte na 10 minút, alebo 12, 15, podľa tak rýchlo chodíte. No my cez Koľajnice samozrejme nepôjdeme. Sem na kraj pôjdeme mimo dosah. Pôjdeme iba vedľa Koľajnic. No. Aby sme... Alebo tam kde musí prekonať ten vlak a tá električka ako pri tej pumpe ako tú trať a sem sa nejak dostať. A tu je ešte jeden taký zásadný problém, pozrite sa. Teraz robili nákladne ako rekonštrukciu trate, vôbec nevynechali miesto pre Tiop. Ako keby ani nemal existovať. Takže zasa tu musí rozbombardovať a tie kolaje tak ako od seba dať. Čiže na tie nástupné... Na tie nástupišťa. No. Otázka je, ktoré budú z týchto troch vlastne nástupišťa? Všetky tri, alebo bude len jeden? Pozrite sa, ja osobne si myslím, že tu je trať ako táto krajina do Dunajskej Stredy. Tam chodí momentálne najviac vlakov osobnej dopravy a tá sa má aj dokonca zdvojkolajňovať. Takže tu by potom mali byť aj výhybky na tú druhú kolaj. Tie dve kolaje to je ako smer ako ústredné a potom ako Petržalka, Trusovce alebo teda Rakúsko. Ale pripomínam jednu veľmi dôležitú vec, že tieto dve kolaje vedú aj do prístavu. A v prístave máme elektrifikovanú železničnú stanicu a keď my pustíme vlaky po tých dvoch kolajách do prístavu, tak my tam ako dokážeme doviesť ľudí do nového centra a ešte na tie zadné mlynské nivy. Ale to bude iná téma, čiže ľudia môžu dojsť. A že odkiaľ vlaky?
Ja som bol rušňovodič ešte pred covidom, cez covid som išiel do penzie a vtedy ako sa robila diaľnica, tam rozširovali tá D4, R7, tieto veci. Vtedy ešte minister Eršek zaviedol, ako my sme tomu hovorili, že triblavy na vlaky. Tie vlaky chodili ako od smeru Senec a od smeru Pezinok a buď končili na Novom Meste, alebo išli ako do Petržalky. Ale tie vlaky, čo išli ďalej do Petržalky, tie sa vždy ako na Novom Meste vyprázdnili a ďalej vozili iba vzduch. A prečo vozili vzduch? Lebo keď vlak nezastavuje, tak nedá sa do neho ani nastúpiť, ani z neho vystúpiť. Logicky. ale keď tu robíme ako, že to rátame od predmestia, vlak zastaví na Novom Meste, zastaví tu na Tiope Ružinov, potom zastaví na ústrednej nákladnej stanici v prievoze, potom zajde do prístavu, tak ten vlak urobí rozvoz. Áno. To je odľahčenie MHD. Áno. A taká trať má väčší zmysel než slepá stanica na filiálke. Lebo slepá stanica na filiálke je iba o tom, že Šancová ulica na obidvoch koncoch bude mať síce železničnú stanicu, ale ten robotník, čo má robotu tu na ako v avióne, tomu je totálne jedno, že či na hlavnej stanici nastúpi na 61 a dojde na avión, alebo na filiálke. Ale pre toho človeka, kto má robotu ako treba z Evrovej, toho tam môže ten vlak priamo doviesť. Tu nám bude iný problém. A taký sexy problém, a to bude ten, že keď tu vlak zastaví, ten vlak ešte pred týmto oblúkom, z tej Dunajskej stredy, tu je oblúk, on ešte pred tým oblúkom a už zatvorí ako predceste na Ivanskej ceste. Čiže zastaví dopravu. Dneska ten vlak ide bez zastavenia. Takže dobre, zablokoval, prebehne rýchlo. Lenže potom, keď bude Tiop, ten vlak ako zablokuje, ako predceste a zastaví. Takže na Ivanskej sa bude stať dlhšie. Smerom na Dunajsku to vadiť nebude, lebo na Dunajsku tento vlak nekrižuje žiadne predcestie. Ale pokiaľ tu budeme zastavovať vlaky, ktoré pôjdu teraz jedno, či do prístavu, do Petržalky, budeme ich tu zastavovať, tak budú blokovať tú rakúnsku cestu. Najprv si zatvoria závory a potom tu zastavia tie vlaky. A nástup a výstup cestujúcich. Takže toto by bolo treba komplexne riešiť ako problematiku Tiopu, jeho vplyv ako na obidve priecestia, či už na Ivanskej alebo na Rakúnskej. Hovorím, ja by som ako tu nadal tie všetky linky 78, 39, 67 a všetky linky sem zaviedol aj odtiaľ. Okrem 61, tá ide na letisko. A električku až potom by som sem dával, keby som vedel, že garantovane, že koľko vlakov tu bude zastavovať. Ja keď som začínal, tu sa na všetkých tratiach chodilo 80. Na priecestí sa chodí momentálne, ja som penzista, tak neviem presne, a čo som odsledoval 60 a 70, ale to je kvôli tomu priecestiu. Tam dali nejaké špeciálne panely kovové, ktoré ako zabezpečujú autám ako hladký prechod, lenže tam potom sa zmenila geometria kolají, takže kvôli tomu tam chodia vlaky 60 a 70. Čiže nedá sa rýchlejšie. Takže kvôli tomu priecestiu momentálne. Rozumiem. Ohľadom toho Tiopu bolo sľubené, že bude tu urobený podjazd, ako teraz som spomínal, pre cyklistov, pre peších, aby sa nestávalo, čo sme pred chvíľkou videli, že tu ľudia idú krížom na čierno ceste to koleje a riskujú svoj život. Takže by malo vzniknúť to prepojenie. Ja hovorím, že aby sme nemuseli mať práve to priecestie na Ivanskej ceste, aby sa Trnavkári, alebo teda Ružinovčania, ktorí tu žijú, mohli dostať bližšie ku obchodným centram alebo biznis centrám, autom napríklad, tak by kľudne mohla byť aj cesta. Prečo nie? Prečo mať práve to priecestie tam? Prečo nemôže byť priecestie pod koľajami? To je otázka, ktorú si kladú mnohí Bratislavčania, že prečo mať práve to úrovňové križovanie, keď môže byť mimo úrovňové križovanie. Čo si vy myslíte? Osobne si myslím to, že ak nechceme, aby nás auta pohľtili, tak im nesmieme robiť nové cesty. Mestská železnica. Kedy by bola vlastne úspešná, že by mala význam? Vlastne aj prímestská, že by... My sme nakazení Viedne. Bo vo Viedni chodí ten S-Bahn. Dobrom aj v zlom. Že S-Bahn, Hrať, Floridsdorf, hlavná stanica Práter, hlavná stanica Meidling. Jedna trať. A tu ale si predstavte Lievik v tom Floridsdorfe, z Marchegu, z Breclavy, zo Znojma, Boh vie ešte odkiaľ všade kadiaľ. Tie vlaky, tie prímestské sa shromaždia do jedného Lieviku. V tom Lieviku prejdú ako cez celú Viedeň a za tým Meidlingom sa rozprechnú zase. Áno. Takže tam to je ako súčet vlakov, to nie je jedna vlaková linka. A to robí ten hustý interval, prípadne ešte, už tam boli tiež rôzne grafikóny,
za tie 10 ročia, čo ja tú trať poznám, ja som ešte videl za komunistov, keď som bol vonku prvýkrát, takže ešte môžu sa treba tie vlaky zaúsťovať, akože také, že ozaj iba medzi Meidlingom a Floridsdorfom. Ale je to stále o tom, že všetky vlaky, čo prichádzajú do Viedne, sa sústredia volakde. Takže my tu nemáme toľko vlakov. Tu sú iba dve trate, jedna z Pezinku, druhá ako od Galanty. A čo zo Záhorie? To je ako tam dostane do tunela. Čiže to by znamenalo, že by sa musel urobiť, že by museli buď ísť cez hlavnú stanicu. Veľmi krkolomné by to bolo. Veľmi krkolomné. A čo tak urobiť Petržalku hlavnou stanicou? Čo na to hovoríte? Aj také témy som počul. Ja som, práve keď bol ten T17, ja vtedy som si odoberal aj Trend, ten ekonomický časopis. A tam bol taký obsiahlý článok ako o tejto problematike bratislavských vlakov. Tam sa Ďurkovského pýtali, lebo vtedy bolo zase nejaké, ja neviem, či to boli aktivisti, alebo nejaká krajská iniciatíva v Rakúsku, alebo ja neviem, len poslovili Ďurkovského, že tú linku S7, čo ide ako cez Švecha do Heimburgu a Forstálu, zase ju obnoviť, ako to bola tá bývalá bratislavská letička, tá viedenská letička, že obnoviť do Petržalky. Ďurkovský povedal, že vylúčené, že toľko vlakov na území mesta nepotrebuje. Takže neviem, že keby teraz dôjde nový primátor, či sa dá obnoviť vlak z Heimburgu ako do Petržalky, to neviem. Alebo ja som počul nejaké reči, že tí Rakúšania na to rezignovali a že to vyhodili z toho územného plánu. Či sa tam ešte tá vrátiť nedá, či to naozaj vyhodili, my na to máme rezervu ako Petržalke, údajne ešte stále. A nami by povedali, že ráž nesúhlasí s tým, aby do prístavu chodil ako vlak na slepú koľaj, že to je ako nepredstaviteľné a somarina. No ale čak Fiat má byť takisto slepa. Potom presadzuje somarinu. Práve na tomto mieste má výraz budúci development, to znamená, že tu je podľa tej urbanistickej štúdie Mlynskej Nivy práve v tejto časti sa to má celé rozvíjať. Táto druhá strana, tu sa má veľmi v blízkej dobe stavať. Ja som na túto tému ako bol na výstave. Ja osobne si myslím, že to mohlo byť na jeseň z roku 2024 na Venturskej ulici, tam kde sídli MIP. A tam boli všelijaké tie plány, ako územné plány a čo ja viem čo. A bol tam aj Šujan. A som sa pýtal, že u nás staviate nové sídlisko medzi Bajkalskou a Košickou na tých menských nivách. A tu máte vedľa ako elektrifikovanú železničnú stanicu. To neplánujete tu robiť aj ten doviesť ako vlaky osobnej dopravy? A Šujan mi ako odpovedal zhruba tak, že oni teda riešia oblast menských nív a o prístav a tú problematiku sa nestarajú. Báme sa iba od miestnych nív a tam nie je o tom, že či sem pôjde vlak, on si aj tak myslí, že sem vlak pôjde tam najskôr po 20 rokoch. No teraz neviem, že či to akože nekompetentný je, alebo či ma chcel ako odbiť, aby som nepustil do ebedu nejakú myšlienku o nejakom osobnom vlaku do prístavu. Mohlo byť aj to, neviem. Bolo mi čudné, že im nezaujíma to vedľa, cez cestu. Čo tu je a ako vlastnou osobách na miestských nivách, že tu by došiel osobný vlak. Lebo ja to považujem za dobrý nápad teda. No a tým, že ma odbije, že tu na vlak bude chodiť osobne ako za 20 rokov, to už možno aj vedia, že tu sa parcelujú prezentky pre developerov, tá parcela odpovedavím, sa do tej myšlenky nekýti, že náhodou tu je osobná vlaková stanica. Keď tu na vlak dostaneme do nového centra na celé mieste, môže z toho diagnoz. Tu je aj miesto, kde by mohla byť eventuálne autobusová stanica, kde teraz stojí. Áno, no. Či by mohla byť nejaká prepojka na tú železnicu, tu by sa zastavila a odtiaľ by som vedel prestúpiť aj na... Tak ja by som tam dával skôr ako hen tam. Ďalej. Do tej Kiežovaky tam v tej Košickej ulici, na miesto Ryby. Kvôli električke. Aj kvôli električke, aj vôbec, že do srdca centra môže dojsť tak obrazne povedané. Môžeme ľudí priamo doviesť tam, kde majú robotu. Nemusia ísť autom a nemusia MHD zaťažovať. Ten vlak by urobil rozvoz od predmestia cez Nové Mesto, Tyopružinov, ústrednú nákladnú stanicu by bol rozvoz. A nie, že vysypem ľudí ako na jednom bode, ako na hlavnej stanici, alebo na filiálke a chod si ešte MHD ako bovie kam.
Čo je to tá mestotvorná električka? Takže Kratochvíľová, pani Ingrid Konrádaková, kedy som sa na to pýtal, ona povedala, že to je ako električka, čo priateľsky chodí ako v dáve ľudí. Ľudia si ju môžu dokonca počas jazdy pohľadkať, lebo tak pomaličky ide, ľudí neohrozuje. Tak ako na obchodnej? Čiže takou rýchlosťou asi Áno, alebo možno aj pomalšie a je trpezlivá, na nikoho nezazvoní, keď nejaký dedo ako ide po kolejách, tak trpezlivo spomalí a tak ďalej, keď havočúra na kolejách, tak vyčká, kým sa vyčúra, že proste je to také priateľské niečo. Ale to je v podstate, a toto má ľudí prepravovať z jedného konca mesta na druhý, ale ako rýchlosťou preboha. Ja si myslím, že takáto električka by mohla byť vo Viedni okolo oného Schönbrunnu, že by obchádzala ten veľký park a podobne, že by tam rozvážala turistov ako do zoologické Schönbrunn a podobne. Ale v Bratislave, kde električka má úlohu nosného systému dopravy, tam tá električka musí nekompromisne šlapať podľa možnosti vždy maximálnou rýchlosťou, maximálne možnej miere má byť oddelená od ľudí, aby neboli nehody a úrazy a to je ako nosný systém, ako tedy je rýchly, keď je ozaj izolovaný. Áno. A ja som toto navrhoval pánu Valovi, bola kedy v roku 2019 na jednej verejnej prezentácii, keď sa riešila ako tá oprava radiály Karloveskej. Som povedal, pán Valo, urobme tú trať už, keď ju ideme opravovať tak, aby bola oddelená od aut. Keď dve auta sa ťuknú do seba na ceste a jedno z nich vyletí na kolaj, aby nevyletelo tam, dajme tam z vodidla alebo čokoľvek, nech to auto ostane na ceste a nie električka bude tam vyčkávať, kým sa vodiči dohodnú, že kto bol na vine a kto zavolá poisťovňu. A Valo povedal, že iba cez jeho mŕtvolu, že nebude električku izolovať, bude chodiť medzi ľuďmi a vidíme tie výsledky na tej onej tam Karlovej Si, kde ako na bežiacom páse zráža ako ľudí. Však aj tento rok už tam zrazilo 2 ľudí, ako deti dokonca. Minulý rok tam zomrel ten herec, ako ten penzista už mal nejakých 80 rokov. To je systémová chyba, keď električka na jednom mieste začína ako ľudí vraždiť. A práve to je tá chyba, že robíme ako mestotvornú, žiadnu bariéru, všelijaké srandičky ako blikajúce stĺpiky, nikto nepozná význam tých signálov, lebo nie sú ako zákonok tie signály a potom takto vyzerá. Bratislava potrebuje také, že keď tam nastúpi ako zdravotná cesta, ktorá robí na boroch, tak nech je čo najrýchlejšie ako na boroch, aby nelákalo do auta. A nie to, aby tu nás si to priateľsky šinula medzi ľuďmi v pešej zóne. Žiaľ, auta momentálne vyhrávajú aj vďaka tomu, že práve chodí veľmi pomaly. Tam môže vlak výjsť až po cestu, po Košickú ulicu. Takže potiaľ to môžeme ten vlak dostať. A keby mali fantáziu, tak môžeme ten vlak dať na estakádu a dostať až po ministerstvo vnútra alebo po autobusovú stanicu. Ale to už sa nestane, lebo to tam sa zastavia. Môžeme si pozrieť aj Štúrec, čo vy na to? Áno, tu je za rohom. Ja som tam bol piatok na deň. Tu je Štúrec. Poďme sa pozrieť na našu pamiatku, ktorú tu máme. This city, it's all that I know. It's the only real home I have, the only place to go. And if you couldn't tell yet, I wrote you this song to be here in its memory when the old heart is gone. I've seen it in the papers from the docks to the square, and if there was a soul left, it was never really there. So close to the concrete, so loud is the sound of another piece of history torn down to the ground. A ghost in the world they're building new. It's only ever your face, I only think of you. And if it's a memory
anxious for a quick buck pride. I understand. I had to be there from the start. I had to be the final man. It was a clamor of the new age. I saw the signs on every hand. Lebo ja sa vždy to pýtam, že keď tak poklesla lodná doprava, že nevieme tieto dva prístavy, tie dva bazény využiť, tak čo ten súkromník vie, že chce robiť nový prístav? Prečo? Veľmi dobrá otázka. Ak naozaj, že nie je to také, ten dopyt extrémne klesá, ako je možné, že sa to oplatí tomu súkromníkovi? No jedine tak, že štát by sa vzdal svojho. Toho, čo robí. No, že áno, že úmyselne sa toho zdá, aby ten súkromník mal kšefty. Toto je ako maličký remorker, toto, ale to je iba prístavy, ako manipulovať s tými člnmi. Tieže. Nemá nejaké meno? Neviete? Zabudol som, ale neviem. Tak dajte tip do komentárov, že ako sa volá táto loď, ktorú teraz vidíte. No. A tu ako stojíme je to, kde plánujú práve postaviť tú električkovú trať. Tu vpravo je divadlo. A Valo svojho času povedal, že nebude pekná, lebo na to není čas. Električka tam bude chodiť maximálne 10 km rýchlosťou. To je úžasná rýchlosť pre nosný systém MHD, 10 km rýchlosť teda. Určite sa ľudia budú trhať, aby nasadli na električku a chodili desimol. A ešte je... To rýchlejšie pôjdete na bicykli, nie? Prosím? Že to je rýchlejšie na bicykli. No. A ja mám 70, aj pešo, keď behnem. Tu je vlastne tá naznačená trať, ako keby tak virtuálne, že kde by mala vlastne ísť. Čo by sme na záver povedali našim divákom? No na záver ako iba to, že koľko to bude stáť, lebo keď podali, že toto bude najlacnejšie, tedy ešte nebudete náklady vyčíslené na most, na piliere, na vrtanie ako do tej podlahy a nebolo ani toto vyčíslené, že čo keď sa to nepodarí a bude treba celé odsťahovať na druhú stranu. A hovoril, Valo povedal, že keď divadlo sa bude s nimi súdiť, tak bude pomsta a obíde tak tesno divadlo, ako sa len bude dať na mestských pozemkoch, aby rušili divadlo. Takže tým pádom sám sa prizná, že dá sa to obísť. Aj keď rušivo, ale hovorím, trať patrí ako nie je sem, lebo tu je iba jeden objekt. 500 metrov by malo byť tu na domy, 500 metrov hentam, aby tá električka bola rentabilná. Toto je ako projekt pre GNT. Toto patrí im, aj ten bežák patrí im, takže aby ich podľa možnosti, aby ich objekty. To bol ich plán ešte hovorí z časov nezlovného. Takže dobre, vedem to tak, že postavím ako mestu, ako električkovú trať, tak nech to ide okolo mojich objektov. Toto bol Štefan Bagota. Ďakujem za účasť v Bratislavskej medovačke.